Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva v Poprade pripravilo v sobotu Juniales. Podujatie neocenili iba deti, na ktoré čakalo množstvo zábavy, ale aj rodičia, ktorí tak mali opäť možnosť vymeniť si vzájomné skúsenosti. A to všetko popri dobrej nálade. K mesiacu jún bez pochyby patrí Juniales. Jeden špeciálny sa konal v sobotu na školskom dvore v areáli Spojenej školy na Partizánskej ulici. Organizujeme tieto stretnutia pravidelne, pretože si myslíme, že rodina, kde sa narodí dieťatko so zdravotným znevýhodnením, sa často ocitá v takej sociálnej izolácii a potrebuje si budovať vlastne sieť takú podpornú. Takéto stretnutia sú vlastne príležitosťou k tomu, aby sa rodičia mohli navzájom stretnúť, podporiť, poradiť si. Na rodičoch si cením, že spolupracujú, že všetko, čo vlastne dostanú v tej poradni, čo majú robiť, že urobia, pretože pracujeme aj s deťmi priamo v škole, kde sa nestretávame s rodičmi a tam tá spolupráca nie je taká dobrá a vidno, že aj tí deti tak nenapredujú ako tie vaše. Na deti čakali súťaže, športový turnaj, miniškola posunkovej reči a hlavne milé stretnutia rodín. Každý deň totižto deti napredujú vďaka oceľovej práci rodičov, pedagógov a skúsenostiam, ktoré ich posúvajú dopredu. Pre nás je to veľmi dôležité, pretože sa tu stretneme, máme priestor sa porozprávať, pozdieľať naše skúsenosti, naše starosti s našimi nepočujúcimi deťmi. Hlavne sa porozprávať o tom, ako tie deti fungujú doma, ako fungujú v škole, v kolektíve. Mne to teda veľmi veľa dáva, lebo keď napríklad niečo neviem, alebo tak si vymieňame proste tie skúsenosti, hej, že čo. Proste si radíme, he? A aj tie deti sa poznávajú a vedia, že takto vedia, že nie sú sami, hej? Že je nás veľa. Každý jeden rodič, ktorý dennodenne bojuje spolu so svojím dieťaťom s problémami, ktorými musí čeliť, je odmenený neskutočnou láskou, ktoré tieto deti vedia prejaviť veľmi výnimočne. Dieťa je pre nás dar. A tieto deti sú výnimočné tým, že vedia nezištne milovať a tešiť sa aj napriek tomu, že už od malička ich radosť prevádza častokrát aj bolesť. Potrebujú cítiť, že nie len, že sú niektoré integrované, niektoré sú v špeciálnych školkách a sú s inými deťmi, takže je to extrémne dôležité pre tie detičky a samozrejme pre nás ako rodičov sa vidieť, vymeniť si názory. Rodičia týchto detí nesnívajú o tom, aby ich deti boli v živote najúspešnejšie. Snívajú o tom, aby im dieťa dokázalo povedať, ako sa cíti a bolo v živote šťastné. Žilo plnohodnotný život a dokázalo sa uplatniť, a to aj napriek problémom, ktoré musia prekonávať. Napriek tomu sú tieto deti mimoriadne šikovné. Chodím len dvakrát na logopédiu, tak za to ja stále poviem pani logopédke, že tam boli aj aké akcie a strašne mám rada tú školu. Teším sa, že som prišla, že ja mám veľa kamarátov. Musím sa chcela trošku pošutiažiť a... Teším sa, že tu je dnes zabava. Adam v škole nesedel a besedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Všetká česť patrí rodičom, pedagógom, odborníkom a v neposlednom rade hlavne deťom, ktoré nám každý deň pripomínajú, že skutočné hodnoty sú v živote niekde inde.